Ahojte, volám sa Henika a mojou vášňou je cestovanie. A precestovala som už veľa krajín, ale tá najkrajšia je Slovensko. A toho roku bude na Dorastiaku túra. A tak sa máte na čo tešiť, pretože slovenská príroda je tá naj. Som Stano a nielen vo voľnom čase rád moderujem. Na Dorastiaku sa mi páčia večerné programy, pretože sú plné zábavy a neočakávaných prekvapení. A čo je úžasné, že v úlohe moderátorov sa predstavia aj moji ostatní kolegovia vedúci. Volám sa Karin, mám veľmi rada kreativitu a aj rozvíjanie, taktiež rozvíjanie talentov a som veľmi rada, že svoje talenty môžeme rozvíjať aj na tábore a či už to je akýkoľvek talent, tak ho môžeš rozvíjať na hudobnom, kreatívnom alebo tanečnom workshope. Čaute, moje meno je Marek a mojou obľúbenou aktivitou je šport akéhokoľvek druhu, volejbal, futbal, florbal. Tak ak aj ty zdieľaš moju radosť zo športu, tak neváhaj prísť na náš tábor. Ak sa aj ty rád bavíš a si mladý a nespútaný, tak príď na Dorastiak 2014. Tešíme sa na teba.